vec, a to je to, že mali by ste si veci nastaviť tak, aby ste očakávali 100% štandardnú službu sami od seba. Okay? Čiže nemôžeme slúžiť horšie ako na 100%. Okay? To znamená, že ak robím školu pre obchodníkov, tak musím celý čas očakávať, že naozaj budete predávať ďaleko viac, ako keď ste začali. Okay? A nie len to očakávať, ale to aj vyžadovať. A ak sa to stále neudeje, tak musím byť schopný zistiť, že prečo. Kto z vás už zacítil, že sa niečo v tejto škole naučil? Zvihnite, prosím, ako som videl. Skvelé. Nemám ešte všetky ruky hore, čiže ďakujem vám za úprimnosť. To je veľmi dôležité. Tí, čo ste sa, tí, čo ešte ten pocit nemáte, tak by ste mali niečo so sebou spraviť. Pretože musím vám povedať, že ak človek neočakáva od seba zázrak, tak žiadny zázrak sa nestane. Čiže nikdy sa nespoliehajte na to, že vašim zázrakom bude váš učiteľ. Tým zázrakom vždy môžete byť len vy. Takže sú veľmi dôležité tie priateľstvá so zákazníkom, pretože ak nastane nejaký problém, tak krásne sa to dá vyriešiť. Ako to je neuveriteľné. Taký nástroj, perfektný, že ja ti strašne ďakujem. Úžasné niečo. Ok, super. Ja som mala takú skúsenosť vlastne posledné 2 týždne, že som mala nejakých ľudí, s ktorými som mala komunikácie. A prišlo tam k tomu, čo sme brali naposledy, to osvietenie. Hej, že naozaj tí ľudia napríklad nevedeli, a bolo to také aj to priateľstvo, že fajn ako fajn, dobre. A potom vlastne, keď tam to bolo to aha, hej, že tým ľuďom to došlo, tak zrazu tam vzniklo ako obrovské priateľstvo, že tí ľudia začali mi dôverovať. Pomohla som minulú nedeľu vlastne 2 ľuďom, hej, oni napríklad nevedeli, že čo idú robiť, hej, mali robiť nejakú akciu, nevedeli. A potom, keď sme to spravili, oni boli úplne šťastní, lebo nečakali to, že sa stane, čo sa stalo a boli z toho ako fakt, dostala som dezert, proste veľké objatia, za to, že som im pomohla, čiže to bolo super, veľmi dobrý pocit. A to bola jedna z tých tém, ktoré sme rozoberali. A to som aplikovala vlastne aj na tú komunikáciu, čo sa týka tej skupiny na Facebooku, alebo proste tá komunikácia s tými ľuďmi. A ako som začala vytvárať ten Facebook alebo tú skupinu, tak vidím, že tam je normálne taká rodinka, hej, sa vytvára ohľadne tých priaznivcov tej vládne. A sú tam ľudia, ktorí už mám urobené normálne v tom mojom okolí, ľudia ma poznajú. Pýtajú sa, mám tam vytvorené ako keby taký ten, neviem to pomenovať, ale ako presne klub. Hej. Svoje bytie. Áno, čistú. Naozaj to bytie úplne zrastlo len tým, že komunikujem. Spoznala som kopec nových ľudí a tí ľudia zase pridávajú svojich ľudí a zase je to naozaj tá. Ako má to strašne dobrý pocit, aj tie obchody sa úplne zmenili, hej, tam sú pravidelní zákazníci, ktorí odporúčajú zase s tým svojim známym, hej. Takže naozaj sa tam vytvára taká rodinka, hej, a stále sa rozšíria, takže ja som strašne rád, že expandujú. Nám sa stalo to predať dom, nie je také úplne jednoduché na prvom stretnutí, sme si tak vždy mysleli, ale podarilo sa nám urobiť aj to, že jednoducho naozaj sme šli na stretnutie s klientkou prvýkrát, úplne prvýkrát v živote sme sa videli, ale ona už mala pozornú stránku a tak ďalej. A tým, že naozaj do dňa učí, že proste netreba predávať, treba nechať tých ľudí nakúpiť, tak presne to som urobila. Ešte raz videli, hej, viete o nás, čo potrebujete? Áno, v podstate viem. Chcete sa ešte niečo opýtať? Boli tam asi 2-3 otázky. Ja hovorím, super, a práve niečo tu mali, ktoré to zabrali teraz. Ono, že nie, podpíšme to. Kapete, že naozaj niekedy. Ja som to hovorila, akurát včera som bola na stretnutí s Radkom, pospíšal, tak som akurát hovorila, že niekedy tých technických vecí vieme tak veľa, že sa chceme tak blízko pre tým, že chceme byť fajn, múdry, až už vieme o tom a sme tie autority.
ale naozaj netreba ich zahlcovať technickými vecami. Oni tomu nie celkom porozumejú, potom z toho majú zmetky a potom si pripadajú hlúpi pri nás a potom nemajú už tú dôveru a nechcú ten obchod proste s nami uzavrieť. Čiže treba to nechať jednoduché a tie technické veci, to im potom ukážeme na mieste, keď prídu na deň otvorení dvere alebo priamo na tej stavbe. Pretože ja viem, že tie domy sú dobré, viem, že tie domy sú výborné, viem, že na Slovensku nikto lepšie montované domy nestavia ako my. To znamená, nemám prečo mať obavy z toho, že tie technické veci nevie na začiatku. No a čo? To sa o to stará. Hlavne, že budeme mať pekný dom, ktorý bude. Ja môžem povedať zo včera. A boli sme knihy predávať tu v meste, v Dutri. A skutočne sme tam boli piati, tak ako máme byť. A ráno sme si vykomunikovali veci, aby sme nemali na nich pozornosť proste. Hej, dohodli sme sa, čo ako budeme robiť. A jednoducho sme to začali robiť. Hej, a ja neviem, do jednej sme predali všetko a po jednej už nič, hej, zhruba. A sme tam potom rozmýšľali, že čo, no tak sme tam museli porušiť nejaké veci. Takže sme zmenili úvahy, pravda, že aj menej ľudí začalo chodiť, ale ono to není o tom, lebo stále chodili. Hej, a do obede sme dali 8 kníh a po obede ani jednu potom už, myslím, hej, že to bolo veľmi ťažké a už to len tak išlo, sa to vlieklo. Hej, čiže ak sme si tam držali vlastne ten uhol pohľadu, že ideme, proste dáme kvotu 10 kníh, tak to proste prichádzali tí ľudia. A spolupracovali sme, točilo sa to proste, hej, komunikovali, tešili sa z toho. Takže ten ad jedna, hej, sme držali a potom po obede sa rozplynú nejako. Je pravda, že niektorí vlastne z nás odišli, prišli druhí, sa to vymenilo a tým sa narušila tá dobrá partia. A potom sme sa už nedostali do starých koľají s novou partiou. Takže asi toľko to, hej, že ak sme to držali, išlo to. Ako náhle sa tam niečo pomenilo v našich úvahách, išlo to dlhého dobu. Áno, ešte ja. Že ja teda predávam hlavne svojmu personálu. Predávam to, čo sa učím. Že my sme mali dosť blbý začiatok roka a teraz to máme stále, že ešte nám na porade zahlásili predajci, niektorí teda, že majú toľko vecí na uzatvárané teraz do konca mesiaca, že potrebujú asistentov. No. Že prestali sme stíhať, že vyzerá to zaujímavo. A čo je pre mňa taká, že predtým som tlačil a bol som taký, že nerobili tí ľudia, čo by som od nich chcel, priamo to, čo by som od nich chcel. A jak som im začal naozaj predávať tú myšlienku, že robiť s nimi ten obchod, to, že ja to tam mám v poriadku sám do sebou a nerobím tam okolo toho kľúčke, nie som na nich nasratý, to nespravia, ale riešim to tak, že tak, ako by to malo byť, tak tá firma začína fungovať lepšie. Mm. Že lepšie, ja som z toho šťastný, samozrejme. Po piatich, po štyroch. Čo? No po štyroch škola. Ja som sa, že po štyroch rokoch. Po štyroch sobota. Po štyroch sobota. Dejú sa nesmierne také zvláštne veci, také až neuveriteľné náhody. A všetky tie náhody pasujú k tej myšlienke, ktorú vlastne Radek s Beatkou ako naštartovali, že ideme do tej výstavby. Takže ono, treba mať tie úvahy naozaj pozitívne, dobré a veľmi silné a jasné. A potom sa tie veci začnú proste diať. Presne tak. Je to len hra. Dobre si to zapamätajte. Hra o množstve oslovení, o množstve stretnutí, o množstve rozhovorov a o množstve uzavretých obchodov. Na ničom inom to nie je postavené. Je to množstevná hra, aj ste vedeli. Vyslovene, doslova a do písmena. Nie kvalitatívna. Dobre si to zapamätajte, prosím. Ne? Kvalita to vypadne potom až neskôr. Čiže v prvom rade sú to množstva. A viete, takže ak máte jeden obchodný rozhovor za mesiac, tak to nemusíte nejak veľmi dobre prežívať. Ale ak máte niekoľko obchodných rozhovorov denne, hej, a poď, keď by som išiel ako obchodník, hej, tak potom sa dá prežívať dobre.